Takže čaute, zdravím vás prinášam v poradí druhom let's play z hry Tanky Online. Mám dvojkanónové dielo, som v týme proti červeným, prehrávame, neviem, 8:45, spolupráca. No takže túto hru som začal hrať Počkaj, kedy som to začal hrať? V nedelu som začal hrať tanky. Hrám ich pomerne krátko. Počkajte, stiším zvuk. Do čarta. Takže, neviem, počkajte, koľký som v tabulke. No, predposledný. Takže ideme. Neviem, tu bude taký kratší let's play z tejto hry. Budú som začať, pravda, že aj viaceré let's play z tankov. Chystám sa aj zo šejku. Počkajte, to. Doríme tam pomôcť týmto našim červeným. Idem sa veľmi pripadať, mám dosť na diaľku tela, neviem, úplne blízko predsa. Nemá šancu to dostať. Tu si počkám. Teraz ma takto dal dole, neviem preč. Dobre, sme tretia úroveň. Dačo ako čiarka, neviem čo, taký prúžok, alebo ako to nazvať, nado mnou. Počkať. Nezačínam to meniť. Dobre, to je modrý, idem po ňom. Kill. Dosť teraz by som zbieral killy, aby som dostal level. To je skúsal po mne vystrieľať ako mimo. Dobre, dostal aj tento. Najčastejšie hrám za také nízke dielo. Počkať. Začínam. Že budem sa pokúšať natáčať. To som dostal, dvakrát som zomrel len. Takže to nie je až také zlé za to, že to hrám druhý deň. Takže ideme ďalej. Nechcem, aby to bolo modré, chcem to mať červené. Tak to sa tam asi nedostane. Takže, teraz to krylia, nie týka. Mohli by už asi dať. Stále si to držia, ty kokos. Dobre, teraz tam nabehnem a všetkých rozstrelám z diaľky. Neviem, ale tak mi teraz nejde. Pozeral som, že takto točil toto tanky. Nejdem vraviť mená. Nedávali žiadne peniaze, tak nejdem vraviť. Žiadne reklamy. Dobre. Môžeme to čakať.
Neviem, asi si zmením dielo. Neviem, či si zmením dielo, asi nie. Dobre, idem s týmto rýchlo, to prebehnem a nastrám zo pár. Inak zistil som, že... Počkajte. X-kom a Z-čkom sa vám hýbe toto. No ja som to vedel, ja som nevedel, či tak som to zistil. Tak, toto je tak. Počkajte. Toto. Počkajte, čím sa to robilo? Ečkom. Kvečkom dávate takto dohora. Dobre. Počkajte, pozor, koľko točím. 5 minút. Takže, toto je pre toto video všetko. Až sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber, zdieľať na sociálnych sieťach a čaute.